No, vybral som sa na švajčiarske traily. Začínam v dedinke Samnaun. No, takže toto je dedinka Samnaun. Tam som začal. Je to taká dedinka bez, vlastne kde sa neplatia dane, takže sa tam dá dobre nakúpiť parfúmy, kozmetika, alkohol a takéto veci. Bol som si čosi nakúpiť a idem hore! Hore! No tak fajne som sa tu domotal. Troška navyše som si to odbehol okolo dediny, ale tak asi som už dobre na trase, tak ideme ďalej. Inak asi prvýkrát v živote pri behu voňam reálne, jak som skúšal všetky tie luxusné voňavky tam, tak teraz to stále cítim. Môžete vidieť, že včera nám tu dopriali z Rašky taký posyp praškového cukru, takže takéto pekné výhrady sú teraz. Prvá droga. Tam dole na tom parkovisku mám niekde auto. Snad za nejaké 4 hodky sa vidíme. Nastr. OK, vyšiel som na nejaký prvý vrchol, dajme tomu. Takže čas na obed. Mám tu nejaký koláčik zo Samnaunu za 3,90 frankov. No. A môžete vidieť, ten výhľad je po piči. Toto je krása. Ochutná, dáme si tu nejaký food blog. Jak to roztrhnúť. No. Fajný taký nejaký višňový koláč. Chytám všetku trávu a potom sa na nej porežem. Ajajaj. Máme tu nejaké prvé zbehy. Práve vstúpam takou toroklinou. Tepy idú hore. A ja idem tiež hore. Tu je takýto vrcholček. Zatiaľ som vyšiel. A idem ďalej, takže tam, po hrebení. Našiel som prvý snežík. A idem už jazdík. Takýto fajný. OK, 2860 nad morom, takýto výhľadík. A už dúfam, že to pôjde dole, lebo stále iba stúpam, je to nekonečné. Dobre, ideme na to.
či ho vidno, ale tam je Sisal. Chilluje. No, ja už idem dole. Je to náročné, akože nejako dosť. Bolo to náročné, ale zvládol som to. Som rád, že som skúsil zase nejakú novú trasu. Nakúpil som si čosi a nakúpil som si nejaké výškové metre, takže spokojnosť.